Ahojte, malí šéf kuchári. Ahojte. Hovorí sa, že aj to najmenšie semienko v sebe nosí veľkú silu. Presne ako vy, deti. Stačí len trochu lásky a starostlivosti a vyrastie z neho niečo krásne. A presne také sú aj naše malé hrdinky, tekvicové semiačka. Vedeli ste, že tieto malé poklady sú plné energie, vitamínov a dokonca aj dobrej nálady? Práve preto si dnes upečieme zdravé koláčiky cookies, v ktorých nesmú chýbať zdravé semiačka. Tak poďme na to. Miešame, sypeme, ochutnávame a objavujeme silu malých semienok, ktoré dokážu veľké veci. Na prípravu týchto zdravých cookies, koláčikov budeme potrebovať Ovsené vločky, maslo, vajíčko, cukor alebo med na osladenie, škoricu, hrozienka, mak. ľanové, sézamové a tekvicové semienka. Všetko spolu premiešame, tvarujeme v rukách malé cookies a dáme zapiec do rúry na 180 stupňov 20 minút. A je to tu. Naše zdravé, chrumkavé a voňavé cookies z tekvicových jadierok sú hotové. Nezabúdajte, že tak ako malé semienko dokáže vyrásť na veľkú tekvicu, tak aj malé každodenné radosti dokážu vyčarovať úsmev na tvári. Doprajte si ich a občas aj jedno chrumkavé cookies navyše. Ďakujeme, že ste piekli s nami a tešíme sa na vás opäť na budúce. Ahoj.